Krásny deň, som Ľudmila Grajcarová z prvej slovenskej požičovne Lega Lego Rent a dnes vám predstavím Lego Architecture Panorámu Paríža. Je to Lego číslo 21044, určené pre deti od 12 rokov a dospelých a obsahuje 649 kociek. A keď ho postavíte, vyzerá takto. Je to proste panoráma, ops, tu ničím šanzelize, a na ktorej sú tie najvýznamnejšie, niekoľko najvýznamnejších pamiatok Paríža. Je tu výťazný oblúk, a je tu, dám to bližšie, aby to bolo lepšie vidieť, je tu Champs-Élysées, je tu Maracor Montparnasse a potom je tu palác na Champs-Élysées a Louvre s nezameniteľnou sklenou a pyramídou pred ním a samozrejme, šup, viac dozadu, Eiffelová väža. Z hľadiska skladania mne to trvalo necelé dve hodiny postaviť túto panorámu. Z hľadiska náročnosti je, najnáročnejšie je stávanie tej Eiffelovej väže, kvôli čomu je to stávanie o niečo náročnejšie ako povedzme Londýn alebo New York. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé tým, že LEGO v minulosti vydalo v sérii LEGO Architecture samostatne Eiffelovú väžu a to je väčšia, tam tá Eiffelová väža je vo väčšej mierke a je postavená úplne iným spôsobom z úplne iných kociek, takže to bolo veľmi zaujímavé vidieť ako a si dizajnéri poradili s tou Eiffelovou vežou teraz v tejto menšej mierke. A samozrejme, ako to už pri Legu Architecture býva, a tak súčasťou stavania je brožúra, v ktorej nájdete informácie a zaujímavosti o, o tých pamiatkách, ktoré sú tam postavené. A, a tentokrát je brožúra nie len v angličtine, ale aj vo francúzštine. Takže suma summarum je to veľmi pekný model, a je to príjemný relax pre niekoho dospelého, kto si potrebuje po náročnom týždni v práci oddychnúť od stresu. A Tak to je ideálny spôsob, ako si oddychnúť. A, ale takisto zvládnu to aj deti, určite 12, plus, a, možno aj troch, trošku mladšie, ale as, asi te, tých 12. Plus. No a samozrejme rovnako a, okrem panorámy Paríža a aj panorámu Londýna, New Yorku, San Francisca či iné ďalšie stavebnice zo série LEGO Architecture si môžete požičať u nás v požičovni.